prítomní, zobuďte sa, Slováci, kým je čas, veď dookola sú sami Maďari. Toto ste chceli, Slováci, toto, aby nás tu zaplavili Maďari? Teraz, keď tu máme povodne? Veď oni prídu všade na člnkoch z Budapešti a z Komárna. No, normálne hore prúdom prídu a potom sa dosmejete, keď vás budú mlátiť. Toto my nechceme. My zobereme zbrane aj tanky, ak také nájdeme, a pôjdeme im oproti, zrovnáme ich zo zemou. A keď sa nasereme, tak sa otočíme a zrovnáme aj Čechov hnusných maďarských. Obesili nášho pána farára Tisu, lebo nevedel katolícky po maďarsky.